Ahojte, vitajte na mojom kanáli. Dnes by som vám chcela ukázať, ako sa zhačkovávajú krátke stĺpiky. Čiže z dvoch krátkých stĺpikov urobím jeden. V minulom dieli som vám ukázala, ako sa rozhačkovávajú. Ako vidíte, preto mám tu na také väčšie dierky. Pretože do každého očka som spravila dva krátke stĺpiky. Čím som vlastne jeden krátky stĺpik rozhačkovala na dva. To je takéto túto metódu používam, keď potrebujem si svoju prácu rozšíriť, keď ju potrebujem tvárovať. Tak ideme si teraz ukázať, ako si zase tieto krátke stĺpiky zahačkujeme. Tak, aby sme si mohli prácu otočiť, tak si musíme urobiť jedno reťazkové očko. To máme ako keby polku krátkeho stĺpika. Teraz si prácu otočíme, a krátky slopik dokončíme tak, že hneď tu do tohto prvého očka pichneme háčik, prevlečieme priadzu, teraz máme na tom háčiku dve očka a spletieme ich takto pekne priadzou a máme urobený prvý krátky slopik. Ten ešte nebudeme spletať, teraz ideme spriesť nasledovné dva e, slopiky. Aby sme vedeli, kam pichame háčik, tak si takto priadzu môžeme pekne ponaťahovať. Vidíte, sa nám otvorilo tieto dve, ideme teraz spriesť tak ako na to. Ako spletieme dva krátke stopiky, aby nám vznikol jeden. Čiže na háčiku mám len jedno očko, teraz si pichnem do jedného očka, prevlačím si cez to očko priadzu, ale neprevliekam cez toto očko. Mám dve očka na háčiku a idem teraz do ďalšieho očka. A zase si takto prevlečiem cez očko priazu, čím mám teraz 3 očka na háčiku. A teraz si zase na háčik nahodím priazu, Tu priazu prevlečiem teraz cez všetky 3 očka a tým som ja splietla tieto, z tých, tieto dva krátke stlopiky som splietla na jeden. Čiže z týchto dvoch očiek už tu v tomto riadku ja mám len jedno. A ideme opäť opäť vám ukážem zase ďalšie. Zase ideme ďalšie dva spliesť. Zase z dvoch ideme urobiť jeden. Čiže si natiahnem priadzu, vidíte? A tu nahneť, tu som plietla, takže teraz ideme tieto dve splietať. Tak si do prvého pichnem háčik. Prevlečím si cez očko priadzu, mám na háčiku dve očka, ale nespletám ich. A teraz idem do toho ďalšieho očka, zase háčikom, prevlečím si cez očko priadzu a mám na háčiku tri očka a teraz ich idem sprieť, takže si zase na háčik nahodím priazu a teraz to priazu pekne prevlečem cez všetky tri očka a teraz som tie dva e, krátke stĺpiky zháčkovala do jedného. Čiže z týchto dvoch očiek mne už vzniklo len jedno, čiže v nasledujúcom riadku budem robiť len jeden krátky stĺpik, nie dva, ale jeden. A idem zase do ďalšieho očka, čiže zase ďalšie dve očka spletiem do jedného, čiže dva krátke do jedného, čiže tu sme hačkovali, tu sme hačkovali, tak teraz ideme spliesť toto s týmto. Keď neviete, ako kam máte, tak naozaj, keď si tú priazu pekne ponaťahujete, oni sa vám tie očká krásne natiahnu a tak sa vám vlastne ukážu, že kde máme pliesť. Že ideme do tohto očka, prevlečíme si cez to očko priazu, čiže máme teraz dve očka na háčiku, ale nič nespletáme. A ideme do ďalšieho očka, a aj cez toto ďalšie očko prevlečieme pekne priadzu. A až teraz, keď máme na hačiku tri očka, tak ich ideme spliesť. Prečo máme tri? Lebo toto očko nám vzniklo tu na z, týchto, z týchto predchádzajúcich, s ktorým vlastne pletieme, pracujeme. A toto máme jeden stĺp, toto máme očko z jedného stĺpika, toto z druhého, tieto dva stĺpiky chceme spliesť. Preto máme dve očka a teraz my si všetky tri spletieme, aby sme zase mali na háčiku len jedno očko. Čiže je dôležité, aby ste na háčiku mali, končili ste vždy takto jedným očkom. T to znamená, že teraz máte ukončené to, čo ste robili. Čiže ste spletali dve e, očka, dva krátke stĺpiky. Čiže tým, že ste ich už splietli, už ste to spletanie ukončili, tak máte len jedno očko na háčiku. A ideme ďalšie dve očka spletať, dva, ďalšie dva krátke stĺpiky. Čiže zase nám na háčik pribudnú nové očka. Čiže teraz máme ukončené spletanie krátkeho slopika. Tu ostalo nám len jedno očko na háčiku. Ideme do ďalších dvoch očiek, tak si priazu natiahneme, nech sa nám ukážu, vidíte. Lebo tu sme do tohto očka sme už plietli, tak ďalšie dve očka sú, vidíte, tieto očka. Keď si natiahnete priazu, tie očka sa vám krásne sami ukážu. Čiže si ideme do prvého očka háčikom. Prevlečíme cez to očko priadzu, na háčiku máme už dve očka, nič nespletáme. Ideme Ideme do ďalšieho očka, ešte do tohto, háčikom. Zase si prevlečíme priazu. Máme tri očká na háčiku a teraz si ich ideme spliesť. A týmto vlastne spletieme dva krátke stopiky do jedného. Vidíte? Úplne jednoduché. A takto pokračujem v celom riadku, kým zháčkujem všetko, čo potrebujem zháčkovať, aby som si vytvárovala Prácu podľa popisu, čo práve robím. Ja momentálne robím len vzorkovník, čiže ja, ja nepotrebujem nič tvárovať špeciálne, čiže ja začkovávam len, aby som vám ukázala, ako sa začkovávajú. Čiže vidíte, tieto dve očkami vznikli z tých dvoch krátkých stĺpikov, ktoré potrebujem začkovať a teraz ich idem začkovať s týmto, čím vlastne začkujem, ukončím začkovávanie týchto dvoch krátkých stĺpikov a mám len jedno očko. Vidíte? A opäť pokračujeme ďalej. Zase si natiahneme priazu, aby sme videli, ktoré ideme zaočkovať. Čiže zase na háčik nenahadzujem nič. Mám len jedno očko. Pichnem do tohto očka. Prevlečiem si priadzu, mám dve očka. Nespletám nič, nenahadzujem nič, idem do ďalšieho očka. Zase si prevlečiem priadzu, teraz mám tri očka a až teraz si nahodím na háčik priadzu a prevlečiem ju cez všetky tri očka, čím som si splietla, splietla tie dva krátke stĺpiky do jedného a vzniklo mi už len jedno očko. Čiže tieto, z týchto dvoch očiek som urobila len jedno očko, lebo som splietla, zhačkovala som dva krátke stĺpiky. A ideme ďalej zhačkovať ďalšie dva krátke stĺpiky. Že zase si natiahneme priadzu, nám sa tie dve očka krásne ukážu, vidíte? Čiže ideme do tohto, pichneme háčik, prevlečieme priadzu, mám dve očka, ešte ideme jednu prevliecť, takto, prevlečieme si priadzu, máme tri očka, teraz tie tri očka spletieme. Takže pokračujeme. Zase, aby sme vedeli, ktoré dva krátke skupiky, ideme spliesť, tak si priadzu natiahneme. a vidíte, ako sa mi krásne tie dve očka zase otvorili. Tak pichnem si háček do prvého očka, prevelčiem si prijadzu cez to očko, nič nespletiem, nič nezhačkujem, ale idem zase ešte do jedného očka, tam si pichnem, prevlečiem priadzu a teraz, keď mám na háčiku tri očka, tak až teraz si tie očka pekne spletiem a tým ja zhačkujem tie dva krátke stolpiky do jedného a ideme ďalšie ešte zhačkovať dva a už sme vlastne na konci riadku. Čiže zase natiahla som si priadzu, nech vidím tie dva stolpiky, tie, tie dve očka, ktoré idem spriesť. Čiže mám jedno očko na, na háčiku. To vlastne máte vždy, keď hačkujete. A teraz ja si idem nahodiť to druhé očko ale nič nezhačkovávam, nič nespletám. Mám dve očka, lebo toto druhé očko je vlastne ako ten prvý krátky stĺpik, čo idem zhačkovať. A zase idem do ďalšieho očka. Tohto. Zase si prevlečiem priadzo, čím si náhodím to tretie očko, čiže to je ten druhý krátky stĺpik, ktorý idem zhačkovať s týmto krátkym stĺpikom. A toto očko je to to, s ktoré vlastne máte stále, to jedno máte stále na hačiku, s ktorým pracujete, s ktorým si tvoríte tú prácu. Nahodím si, riadu na háčik a pekne zháčkujem a teraz už len ukončím riadok, teraz už zháčkovať nejdem, už máme toho začkovaného celkom aj dosť. O, počkajte, tu je to trošičku také ťažšie, vidíte, tak si to zase takto ponatiahujeme, nevieme, kde nám ide ten háčik. Tak, trošku sa mi ťažšie háčkuje, ale nemám priadzu moc vhodnú na háčkovanie, je to hrubá a je to, to, hačkovanie je také tvrdé. A ešte vlastne jedno očko by malo ísť do tohto. Jeden krátky skopik tu do tohto to posledného. No, to je dosť tuhé. Tak, dobre, mám ho tam. Takto. A mám ukončený riadok. Ja si teraz idem vybrať háčik, preto si to očko posledné takto na nech sa mi to nevypára. A vidíte, zase sa mi to začína krútiť lebo som zase ubrala stĺpiky tým, že som zhačkovala každý krátky stĺpik, som zhačkovala dva do jedného. Tu na to aj vidíte, zase sa mi vytvorili také veľké očka, pretože mám hrubú priadzu, hrubý háčik a zhačkovala som dva stĺpiky do jedného. Čiže z dvoch očiek som spravila jedno, vidíte? Tu mám jedno druhé očko, ale v tomto riadku mám už len jedno očko. Čiže, lebo tu som zhačkovala dva krátke stĺpiky do jedného, vzniklo mi len jedno očko. Čiže ja som si zmenšila počet očiek, počet krátkých stĺpikov. Čiže vlastne teraz, keď si urobím riadok týchto stĺpikov, už ich budem tu mať menej, ako som ich mala v predchádzajúcom riadku. Aj tu, kde som ich spletala. Čiže zhačkovávala. Čiže takto vy si môžete tvárovať svoju prácu zase v tomto prípade zhačkovávaním stĺpikov. Čiže toto by bolo líce. Vidíte, tu na to. toto by bolo rúb. Počkajte. Nie. Toto by bolo líce. Tu na je ten spodok taký krajší, uhľadnejší. Toto by bolo vrchná strana toho mojho projektu. A toto by bola spodná strana projektu, lebo tu je to také vlnovkové, Vidíte? A takisto tu na táto vrchná reťazka, ona je takto keď si to dám, počkajte, len sme to ukončili tu, to sa nám hore vytvorila takáto krásna reťazočka, vidíte ju? No, a toto je tá naša práca. Toto je vzorkovník, nerobím žiadny konkrétny projekt, len som vám ukazovala. V predchádzajúcom videu sme nahadzovali očka, rozháčkovávali sme jeden krátky stĺpik na dva a v tomto videu sme zháčkovávali dva krátke stĺpiky do jedného. Tak dúfam, že vám moje video opäť pomohlo, aspoň trošku, že trošku ste si ujasnili, ako sa vlastne rozháčkovávajú alebo zháčkovávajú krátke stĺpiky. Ja som vám ukázala, ako sa 1 na 2 alebo 2 na 1, ale taký istý postup je, keď si viacej krátky stolíkov potrebujete zhačkovať do jedného. Tak si nepichnete len do dvoch, keď chcete dva, krátke stolíky zhačkovať, tak si pichnete do jedného očka, do druhého, kebyže do troch, tak ešte do tretieho. Do koľkých potrebujete, až potom cez ne tu tú priazu, urobíte z nich jedno očko, jeden krátky stolík. Tak vám ďakujem za pozornosť, prípadné otázky, pripomienky píšte do komentárov dole pod videom. Ak by ste chceli e, byť informovaní o tom, kedy zverejním videjko, tak si kliknite na odoberanie a tam potom na taký zvonček, tak vždy, keď dám video, tak sa vám to e, zobrazí v notifikáciách, či, notifikáciách, čiže v upozorneniach a tým mi vlastne aj pomôžete, keď si budete odo mňa odoberať videjka. Ďakujem vám, prajem vám všetko najlepšie, nech sa vám darí, nech sa vám dobre pracuje a teším sa na ďalšie stretnutia v mojich ďalších videách. Ahoj!